navrhujem, aby bol do programu 35. schôdze Národnej rady Slovenskej republiky doplnený nový bod programu, v rámci ktorého Národná rada príjme uznesenie k alarmujúcemu stavu narastajúcej chudoby na území Slovenskej republiky. Odôvodnenie. V chudobe dnes žije takmer 1 000 000 ľudí, iba za posledný rok vstúpol tento počet o 40 000 a to všetko vlastne v dôsledku toho, čo sa prijalo počas 4. vlády Roberta Fica, či to bolo zavedenie zvýšenej dane, zavedenie zvýšených poplatkov, zvýšených odvodov, transakčnej dane, zrušenia 200 € na dieťa, zrušenie rodičovského dôchodku a Národná rada sa nemôže prizerať iba na to, ako si vládni predstavitelia zvyšujú svoje platy. Koniec koncov aj poslanci Národnej rady si zvyšili svoje platy a na Slovensku žije 1 000 000 ľudí, ktorí žijú v pásme chudoby a nevedia si zabezpečiť ani základné životné potreby. Rozmýšľajú nad tým, či si kúpia jedlo alebo lieky. Prosím Národnú radu, aby prijala takéto uznesenie. Ďakujem pekne. 68 bolo za, 79 proti. Tento návrh nebol schválený.